A čo ak kľúč na uzdravenie celého tvojho tela nie je v mysli ani v srdci, ale na mieste, ktoré každý deň najviac ignoruješ? Starí liečitelia hovoria, že telo vždy hovorí, ale jeho správy prichádzajú z bázy, ktorá podporuje tvoju existenciu, tvoje nohy. Zostaň až do konca, pretože dnes ti odhalím jednoduchý, tichý a prastarý rituál, ktorý, ak sa praktizuje len 7 dní, môže reorganizovať tvoju energiu, upokojiť tvoj nervový systém a vrátiť rovnováhu celému tvojmu telu. Tento poznatok bol chránený múdrymi mníchmi a starovekými civilizáciami a najhlbšie odhalenie príde až na konci. Ak cítiš, že táto správa s tebou rezonuje, zanechaj v komentároch: Moje korene sa prebúdza. Počas 1000 rokov neboli nohy považované za jednoduché nástroje na chodenie. Boli považované za portály do hĺbších dimenzií ľudskej existencie. V starovekom Egypte vykonávali kňazi rituály na chodidle, aby prebudili vitalitu faraónov predtým, než sa vydali na veľké expedície alebo prijali transcendentálne rozhodnutia. Kreslili posvetné symboly posvetnými olejmi, veriac, že každá oblasť chodidla má spojenie s vitálnymi orgánmi a centrami vnútornej sily. Taoistickí majstri v Číne vyvinuli zložité mapy, kde identifikovali, že nohy sú koreňmi ducha zodpovednými za absorpciu primárnej sily zeme. Učili, že energia chi stúpa zo zeme cez konkrétne body umiestnené na oblúku a pete, živiac meridiány, ktoré prechádzajú celým telom. Bez tohto spojenia so zemou, hovorili, človek pláva bez smeru, ako strom bez koreňov. Pre šamanov rôznych tradícií, od Ant po severoamerické pláne, boli nohy bránou k telúrskej vitálnej energii. Konali ceremónie na boso, čo umožnilo pokožke mať priamy kontakt s hlinou, trávou alebo kameňom, pretože vedeli, že zem prenáša informácie a uzdravenie prostredníctvom najzákladnejšieho dotyku. Starí Gréci tvrdili, že duša zostupuje do tela cez temeno pri narodení, ale stabilitu a trvalosť nachádzala iba vtedy, keď sa usadila v nohách. Verili, že pevnosť charakteru a jasnosť mysle závisia od toho, ako dobre je duša zakorenená v fyzickej štruktúre. Všetky tieto kultúry, oddelené oceánmi a miléniami, ktoré sa navzájom nepoznali, zdieľali jednu základnú pravdu. Ak sa základňa vychýli, celý chrám sa otrasie. Architektúra ľudského tela podlieha neviditeľným zákonom, kde základ určuje integritu celej štruktúry. Nohy nielenže podopierajú fyzické telo, podopierajú energiu, ktorá cirkuluje, podopierajú postoj, ktorý zaujímame voči životu, podopierajú našu schopnosť napredovať alebo zotrvať. Sú kotvou medzi duchom a hmotou, medzi úmyslom a manifestáciou. V moderných časoch sme na toto prastaré poznanie zabudli. Uzavreli sme nohy do tuhých topánok, kráčame po umelých povrchoch, strácame kontakt so zemou. A týmto spôsobom strácame kontakt s našou vlastnou existenciálnou základňou. Ak táto starodávna múdrosť v tebe niečo prebudila, napíš do komentárov: Pamätám si starodávne poznanie. Úzkosť bez zjavného dôvodu. Neustále napätie v chrbte a krku. Únava, ktorá nezmizne ani počas spánku. Pocit, že ste stále v pohotovosti. Migrény, ktoré prichádzajú a odchádzajú bez lekárskeho vysvetlenia. Nie je to slabosť. Nie je to vek. Nie je to nedostatok vôle. Je to vaše telo, ktoré kompenzuje nerovnováhu, ktorá vzniká z dola. Keď sa nohy stúhnú kvôli stresu, traume alebo dlhodobej deskonexii, niečo zásadné sa v biomechanickom reťazci rozbije. Telo prechádza do stavu neustálej ochrany. Svaly lítok sa skracujú, kolená strácajú flexibilitu, boky sa otáčajú v snahe o umelú stabilitu. Chrbtica, ktorá by sa mala pohybovať ako plynúca rieka, sa stáva tuhou štruktúrou, ktorá kompenzuje to, čo nohy už nemôžu robiť. Dýchanie sa skracuje, pretože bránica sa napína v reakcii na posturálnu neistotu. Ramena sa nevedome zdvíhajú, vytvárajúc uzly napätia, ktoré žiadna masáž nemôže trvalo rozviazať. Čelusť sa počas spánku napína. Myseľ si neoddýchne, pretože nervový systém interpretuje túto fyzickú stuhnutosť ako signál bezprostredného nebezpečenstva. Starí mudrci vyvinuli umenie čítania tela prostredníctvom nôh. Hovorili, že napätá noha s skrčenými prstami odhaľuje preplnenú myseľ, neschopnú pustiť kontrolu. Zrútený oblúk, kde chodidlo úplne dotýka zeme, hovorí o hlbokom emocionálnom vyčerpaní, o niekom, kto nosil cudzí ťarchu príliš dlho.
pevná stopa s silným dopadom je znakom nevyriešeného strachu od toho, kto kráča životom v obrannom stave. Pozorovali aj teplotu. Stále studené nohy naznačovali stagnujúcu energiu, blokády v životnom toku. Príliš horúce nohy signalizovali vnútorný zápal, emocionálny oheň bez koryta. Textúra pokožky rozprávala príbehy. Mozole odhaľovali miesta chronického odporu, oblasti, kde si telo vybudovalo brnenie proti bolesti. Telo si pamätá každý pád, každý strach, každý okamih, keď si cítil, že sa zem pod tvojimi nohami hýbe. A nohy sú jeho tichými archivármi, dokumentujúcimi vo svojej štruktúre každú kapitolu tvojej životnej histórie. Táto somatická pamäť nežije v minulosti. Je aktívna teraz, ovplyvňuje, ako sa pohybuješ, ako dýchaš, ako vnímaš svet. Každý krok, ktorý urobíš, je podmienený zabudnutými, ale nie oslobodenými skúsenosťami. Ak cítiš, že tvoje telo nosilo príliš dlho, povedz: moje telo žiada rovnováhu. Tu príde pravda, ktorá transformuje všetko, čo si myslel, že vieš o svojom vlastnom tele. Noha nie je izolovaný orgán ani jednoduchá mechanická platforma. Je to neurologické veliteľské centrum mimoriadnej zložitosti. Na jej chodidle sa spája viac ako 7 000 nervových zakončení, z ktorých každé je priamo prepojené so centrálnym nervovým systémom. Tieto receptory neustále posielajú informácie do mozgu o textúre, teplote, tlaku a priestorovej polohe. Je to jeden z najsofistikovanejších spätnoväzbových systémov v ľudskom tele, ale je toho viac. Podľa reflexológie a východných medicín existujú na nohe kompletné mapy všetkých orgánov, žliaz a telesných systémov. Špecifické zóny päty zodpovedajú panvovej a reprodukčnej oblasti. Stredný oblúk súvisí s tráviacimi orgánmi. Zóna pod prstami odráža pľúca a srdce. Hrot každého prsta sa spája so špecifickými oblastiami mozgu. Keď uvoľníte bod napätia na nohe, neuvoľňujete len jeden stiahnutý sval. Uvoľňujete celý neurologický vzor. Posielate signály bezpečia, ktoré cestujú po mieche až do mozgu. Deaktivujete ochranné obvody, ktoré boli aktivované roky. Umožňujete, aby informácie prúdili bez rušenia. Fascia, tieto membrány spojivového tkaniva, ktoré obklopujú svaly a orgány, tvoria nepretržitú sieť od chodidla až po temeno hlavy. Plantárna fascia sa priamo spája s zadným reťazcom fascie, ktorý zahŕňa lítka, hamstringy, bedrovú oblasť, hornú časť chrbta a krk. Preto môže byť taký jednoduchý pohyb na nohe tak hlboký v zdanlivo vzdialených oblastiach. Keď sa noha vyváži, chrbtica sa automaticky reorganizuje bez vedomého úsilia. Krk sa uvoľní, pretože už nemusí kompenzovať. Dýchanie sa rozširuje, pretože bránica získava svoju prirodzenú pohyblivosť späť. Boky sa uvoľňujú, kolená sa zarovnávajú, ramená klesajú do svojej pôvodnej polohy. Ale možno najdôležitejšie je posolstvo, ktoré sa dostáva do autonómneho nervového systému. Keď sú nohy vyvážené a uvoľnené, telo dostáva jasný a hlboký signál. Si v bezpečí. Nie je tu žiadna hrozba. Môžeš znížiť ostražitosť. A keď sa telo konečne cíti v bezpečí, keď nervový systém opúšťa režim prežitia, stane sa niečo magické. Mechanizmy samoliečenia sa aktivujú. Zápal sa znižuje, trávenie sa zlepšuje, spánok sa prehlbuje, myseľ sa upokojuje, imunitný systém posilňuje svoju funkciu. Liečenie nie je pridávanie niečoho, čo chýba. Je to odstránenie prekážok, ktoré bránia tomu, aby vrodená inteligencia tela robila to, čo už vie robiť. Ak ťa toto odhalenie prinútilo vidieť svoje telo inými očami, napíš: moje telo si pamätá, ako sa uzdraviť. Teraz prejdeme k praktickému rituálu, ale predtým, ako začneme, pochop, že toto nie je cvičenie. Je to ceremónia, je to dialóg, je to akt hlbokého počúvania so svojím vlastným chrámom. Budeš potrebovať malú guľu. Môže to byť tenisová, golfová, špecifická masážna lopta, alebo dokonca guľa vyrobená z pevne zrolovaných ponožiek. Dôležité nie je predmet, ale úmysel, s ktorým ho používaš. Nájdite si chvíľu dňa, kedy môžeš byť prítomný, bez zhonu. Môže to byť ráno predtým, ako sa svet prebudí, pri návrate domov ako prechodový rituál, alebo večer ako príprava na odpočinok. Konzistencia je dôležitejšia ako dĺžka. Sadni si na stoličku alebo na zem, na boso. Polož guľu pod chodidlo. Nezatiahnite ju k zemi s nadmerným váhou. Nevyzývaj ju agresívnym tlakom. Pozvi ju. Dovol jej dotknúť sa tvojho nohy, ako by to bol prvý kontakt medzi dvoma bytostiami, ktoré sa rozpoznávajú.
Začni sa jemne balansovať, nechaj, aby prirodzená hmotnosť tela vykonala prácu. Nepotrebuje stlačiť. Gravitácia a tvoja hmotnosť sú dostatočné. Roluj pomaly, skúmajúc celú plochu chodidla. Od päty, ktorá uchováva spomienky na tvoje zakorenenie, až po špičky prstov, kde žije tvoja schopnosť napredovať. Cíť, ako niektoré oblasti bolia, vibrujú alebo sa bránia kontaktu. Tam žije somatická pamäť, o ktorej sme hovorili predtým. Tam sú uložené napätia rokov, staré strachy, chvíle, keď sa pôda cítila neistá. Neutekaj pred bolesťou. Dýchaj smerom k tomu konkrétnemu bodu. Predstav si, že každý výdych nesie úmysel uvoľniť, roztopiť stuhnutosť. Vizualizuj vzduch, ktorý prichádza priamo do tej napätej oblasti, ako by tvoj dých mohol zjemniť tvrdosť. Dovoľ. To je kľúčové slovo. Dovoľ, aby telo reagovalo vlastným tempom. Niektoré dni pocítiš okamžité uvoľnenie. Iné dni nájdeš odpor. Obe sú súčasťou procesu. Nesúďte skúsenosť. Jednoducho zostaňte prítomní. Venovať osobitnú pozornosť 3 hlavným oblastiam. Po prvé, pätu, tlačiac pomaly v kruhoch, aby ste prebudili základnú energiu. Po druhé, strednú klenbu, kde sa hromadí napätie znesenia zodpovednosti. Po tretie, oblasť pod prstami, najmä pod palcom, ktorá v reflexológii zodpovedá epifíze a centrálnej nervovej sústave. Vykonávajte tento rituál medzi 5 a 10 minútami na každej nohe počas 7 po sebe idúcich dní. Číslo 7 nie je náhodné. V ancestrálnych tradíciách predstavuje úplné cykly transformácie. 7 dní umožňuje nervovému systému zaregistrovať nový vzor, aby sa fascie začali reorganizovať a aby bunečná pamäť aktualizovala svoje informácie. Nehľadáte opraviť niečo rozbité. Hľadáte pripomenúť telu jeho pôvodný dizajn rovnováhy a plynulosti. Každá relácia je tichá správa, ktorú hovoríte svojmu telu, môžeš pustiť. Môžeš sa vrátiť do svojho centra. Dôverujem tvojej vrodenej múdrosti. Ak príjmeš tento posvätný rituál, zanechaj svoj energetický pečať napísaním: aktivujem svoje uzdravenie. Keď praktizuješ tento rituál počas 7 dní s autentickou prítomnosťou, niečo hlboké sa deje na viacerých úrovniach tvojej bytosti. Na najzjavnejšej fyzickej úrovni prestáva nervový systém žiť v neustálom strese. Signály nebezpečenstva, ktoré posielala stuhnutosť nôh, sa menia na signály bezpečia. Systémová zápal sa znižuje, pretože telo už nemusí udržiavať trvalo aktivované obrany. Postoj sa bez vedomého úsilia zarovnáva, nasledujúc prirodzenú logiku gravitácie a rovnováhy. Energia, ktorá sa predtým míňala na kompenzáciu nerovnováh, je teraz k dispozícii na život, tvorenie, uzdravenie. Spánok sa prehlbuje, pretože parasympatický nervový systém konečne môže prevládnuť. Trávenie sa zlepšuje, pretože vnútorné orgány dostávajú lepšiu irigáciu, keď sa napätie v postoji uvoľní. Chronické bolesti, ktoré sa zdali byť tajomné, sa začínajú rozplývať, keď sa rieši ich základná príčina. Ale existujú jemnejšie dimenzie, ktoré sa aktivujú touto praxou. Začínaš cítiť svoje zakorenenie iným spôsobom. Nie ako abstraktný duchovný koncept, ale ako hmatateľný pocit. Cítiš svoju váhu rovnomerne rozloženú na zemi. Vnímaš svoju prítomnosť, ktorá legitímne zaberá priestor. Zažívaš vnútornú pevnosť, ktorá nezávisí od vonkajších okolností. Toto zakorenenie prináša nečakané dôsledky do tvojho každodenného života. Tvoje rozhodnutia sa stávajú jasnejšími, pretože už nerozhoduješ zo strachu z pádu, ale z dôvery vo svoju základňu. Tvoje vzťahy sa menia, pretože už nehľadáš stabilitu v iných, ktorú teraz nachádzaš v sebe. Tvoja kreativita prúdi, pretože energia, ktorá sa predtým blokovala v kompenzáciách, teraz voľne cirkuluje smerom k vyjadreniu. Starí majstri učili niečo, čo moderná veda len začína overovať. Fyzická postura a emocionálny stav sú vzájomne prepojené. Nielen emócie ovplyvňujú postoj. Postoj tiež vytvára emocionálne stavy. Keď sú tvoje nohy vyvážené, kráčaš inak. A keď kráčaš inak, doslova sa stávaš niekým iným. Telo prestáva bojovať proti životu. Prestáva odolávať prítomnosti. Prestáva očakávať budúce katastrofy. Začínaš kráčať so životom namiesto proti nemu. Každý krok sa stáva afirmáciou prítomnosti, vyhlásením legitímnej existencie.
Múdrci hovorili, keď uzdravíš svoje nohy, uzdravíš svoju cestu. Nie len fyzickú cestu, ktorú prechádzaš svojimi krokmi, ale aj existenciálnu cestu, trajektóriu tvojho života. A keď uzdravíš svoju cestu, keď každý krok je vykonaný z rovnováhy a nie z kompenzácie, uzdravíš celý svoj život. Existuje tajná moc v obnovení tvojho vzťahu so zemou prostredníctvom tvojich nôh. Je to moc pamätať si, že patríš sem. Že tvoja existencia nie je náhoda ani narušenie. Že máš právo zaujímať priestor, pohybovať sa slobodne, zanechávať vedomú stopu. Ak cítiš, že táto moc sa už pohybuje v tebe, napíš: kráčam v rovnováhe. Uzdravenie nikdy nebolo výnimočným aktom vyhradeným pre niekoľkých vyvolených. Vždy to bolo návratom. Návratom k podstate. Návratom k telu, ktoré sme opustili, žijúc iba v mysli. Návratom k prirodzenému rytmu, ktorý sme zabudli pod umelým zhonom. Návratom k tichej inteligencii, ktorá vždy žila v tebe, trpezlivo čakajúc, kým jej venuješ pozornosť. Tento 7-dňový rituál je dverami. Ale ako každé dvere funguje len vtedy, ak sa rozhodneš nimi prejsť. Znalosť bez praxe je zábava. Prax bez vytrvalosti je ilúzia. Vytrvalosť bez prítomnosti je prázdny mechanizmus. Pozývam ťa, aby si z toho neurobil dočasné cvičenie, ale trvalý vzťah so svojím telom. Aby si premenil tieto každodenné minúty na posvätný akt seba poznania. Aby si počúval, čo ti tvoje nohy majú každý deň odhaliť. Tento kanál je priestor pre duše, ktoré si pamätajú. Pre tých, ktorí vedia, že telo nie je nepriateľ, ktorého treba dobiť, ani stroj, ktorý treba ovládať, ale chrám, ktorý treba ctiť. Múdry spoločník na tejto pozemskej ceste. Zapečaťte toto učenie tým, že ho prenesiete za obrazovku. Precvičujte už dnes. Sledujte, čo sa zmení za 7 dní. A potom zdieľajte svoju skúsenosť v komentároch, aby ste inšpirovali ostatných chodcov. Opakujte si vnútorné ako záverečné mantru. Ctím svoje telo, ctím svoju cestu. A ak cítite, že patríte do tejto komunity duší, ktoré sa prebúdza, prihláste sa. Tu pokračujeme v spoločnej ceste s pevným zakorenením a zvýšeným vedomím.